Nie je veľa vzťahov, ktoré fungujú bezchybne. Platí to v celej spoločnosti, platí to v rodine, aj v manželstve. Každý z nás sa určite stretol so vzťahmi, ktoré nie sú ideálne. Kolega v práci sa sťažuje na svokru, utrápená manželka, ktorá sa hanbí za správanie svojho muža, alebo krik na večernom sídlisku. Pokazané vzťahy majú rozličné podoby. Aj náš vzťah s Bohom sa môže naštrbiť či pokaziť, alebo upadnúť kdesi do zabudnutia. Hovorí sa, teraz nemám na Boha čas, mám predsa dôležitejšie veci. Dôvody, prečo povedať Bohu nie, teda ľudia vedia vymenovať. Dnes sa ale pozrieme na to, prečo povedať Bohu áno. Témou historicky druhého podcastu spoločenstva Skala je duchovná obnova. Toto slovné spojenie môže síce spôsobiť u niekoho žihľavku alebo zavoňať zatuchnutým studeným chrámom, ale duchovná obnova je čas vynovenia človeka. A v prípade Skaly je aj časom znovu obnovenia vzťahu s Bohom. O tom, čo duchovná obnova je a čo nie je, prečo ju v Skale máme a čo sa na nej dá získať, a najmä o duchovnej obnove číslo 1 nášho spoločenstva si dnes pohovoríme s otcom Petrom Horvátom, lídrom spoločenstva Skala. Som Pavol Burda a budem rád, ak nasledujúce minúty strávime spolu. Počúvate a pozeráte historicky druhý podcast spoločenstva Skala. Vitajte. Otec Peter, ak sa povie duchovná obnova, mnoho ľudí sa dostane do rozpakov. Ako by si vysvetlil ľuďom, ktorí toto spojenie nepoznajú a nepoznajú význam tohto pojmu, že čo to duchovná obnova je? Možno tí ľudia, ktorí nepoznajú, čo to je duchovná obnova, tak majú menej tej žihľavky, lebo ja si myslím, že to je také trošku jarmo, ktoré ako keby tak nesieme historicky v cirkvi, práve tí, ktorí nejako poznajú cirkev a myslia si, že duchovné cvičenia, rekolekcie a všetko, čo je spojené že s duchovným a trávením času, tak to príde ako proste také nejaké, že príliš také preduchovnele, kde od rana do noci sa modlíme, je ticho, ja neviem, sú nejaké dlhé, nudné prednášky a tak ďalej a tak ďalej. Takže tí ľudia, ktorí nevedia, čo to je duchovná obnova, tak tým je ľahšie nejako to vysvetliť a povedať, že pozrite, to je fajn čas a niekedy to stačí. Ale tí, ktorí teda už sú tak trochu deformovaní, tak potom presne musíme vysvetľovať, že neboj sa, s tým sa stretávame teda, hej, že neboj sa, že nie je to nič strašné, že je to vlastne príjemný čas. Čo teda nechcel som povedať teraz, že nejaké rekolekcie, duchovné cvičenia, kde je silencium, takzvané ticho, a kde sú proste vážne prednášky a tak ďalej, ako napríklad jezuitské duchovné cvičenia, čo ja si veľmi vážim, tieto duchovné cvičenia, takže sú nejaké zlé, to nie. U nás duchovná obnova tým, že to je celé rodiny, pre manželstva, pre ľudí, ktorí častokrát prichádzajú ako keby na také niečo prvé, tak silencium tam nie je, nejaké že zvláštne. Je tam modlitba, sú tam prednášky, je tam svätá liturgia, je tam na začiatku svätá spoveď, sú tam rozhovory, ale všetko je to tak prispôsobené vlastne ľuďom, aby proste to zvládli. Neviem, či som odpovedal. Dobre. Ale ja som presne na tento štýl duchovnej obnovy a bol zvyknutý teda počas prípravy na kňazstvo. Bohoslovci, teda dospelí muži a iba muži prichádzajú na nejaké miesto a tam začne platiť posvetné ticho, že teda sa nerozpráva a jediné, čo teda môžeš komunikovať, je vlastne modlitba a že prídeš potom ešte aj možno, že na osobný pohovor s tým, kto vedie tú duchovnú obnovu a celé je to také, akože vyzerá to celkom prísne. No ale keď som teda bol na duchovnej obnove jednotke v Skale,
tak bolo tam aj to, čo teda spomína, že je tam modlitba, sú tam prednášky, bolo tam presne to, čo hovoríš, ale bolo to takým spôsobom, že ako si skončil svoju odpoveď, že dá sa to zvládnuť. Pre koho je určená táto duchovná obnova, jednotka, o ktorej dnes budeme hovoriť? Tak predovšetkým pre manželov. Niekedy vlastne aj to takto nazývame, že je to víkend pre manželov, alebo evangelizačný víkend pre manželov. A je to pre manželov, ktorí možno poprvé cítia, že potrebujú nejaké osvieženie. Potrebujú proste niečo, čo by tak oživilo ich vzťah. V manželstve s Bohom. Ale je to aj pre manželov, ktorí ako keby sa chcú niekde posunúť trošku ďalej. Dal by sa povedať, že všetko klape, až tak dobre klape, že potrebujú proste nejako vyrušiť z toho šťastíčka, ktoré proste žijú. A vlastne môžu sa zadeliť potom do nejakého konkrétneho spoločenstva alebo do konkrétnych vecí, kde môžu zúročiť ten svoj dobrý vzťah aj s Bohom, aj v manželstve a tak ďalej. Takže jedným slovom je to pre manželov a je to pre, nielen pre skrizovaných manželov, nie len pre manželov, ktorí sa majú dobre, ale môžu sa mať lepšie ešte. Takže je to taký pekný čas, dobrý čas, jednoduchý v tom význame, že je to od piatka do nedele, netreba žiadnu dovolenku, netreba proste nič, prídu v piatok večer a na obed v nedeľu prídu domov, ale respektíve po obede. Pri tej duchovnej obnove síce netreba si vyberať dovolenku, ale treba niekam cestovať. Duchovná obnova sa deje, tak povediac, na mieste mimo našej domácnosti, mimo našej rodiny, mimo nášho toho známeho prostredia. Ako dôležité je pre duchovnú obnovu, že sa deje na nejakom inom mieste. Ako je dôležité pre duchovný úžitok to, že človek musí, tak povediac, niekam odísť. Veľký, lebo už len keď chceme tak oddychnúť vlastne len tak, nejaký akože proste či telesne, alebo proste duševne, chceme nejako oddychnúť, tak hovoríme, že potrebujeme kde si vypadnúť. To znamená odísť z miesta, kde som neustále, kde proste už mnohé veci proste tak poznám, že ma vtiahnu do deja vždy, takže vlastne ma vyrušia. Takže robiť nejakú duchovnú obnovu, ja neviem, v domácnosti by bolo veľmi ťažké. Takže je to veľmi dôležité proste, aby opustili svoje domovy, svoje práce, svoje problémy, starosti a išli na nejaké iné miesto. A zvlášť povedzme na také miesto, ktoré nám poskytne to, že nám navaria, že sa o toto nemusíme starať, že máme kde spať, že je to bezpečné prostredie pre naše deti. No a takéto proste priestory máme práve v tých centrách pre rodiny. Ďalšou takou výhovorkou alebo skôr falošnou demotiváciou by mohlo byť, že v našom manželstve máme aj deti, že je nás viac. Spoločenstvo Skala, ako sme hovorili v tom prvom podcaste, formuje vlastne celé rodiny a vždy sa zameriava, tak povediať, na celú tú bunku, tak môžu na duchovnú obnovu prichádzať aj manželia s deťmi? Môžu, jasné, že môžu, pretože o tie deti budú mať postarané. My zabezpečujeme animátorov ku deťom podľa veku, teda vždy deti tak nejako zadelíme podľa veku, od tých najmenších po najväčších, do skupiniek a pridelíme animátora. A primerane veku potom nejako pripravíme nejaký
program pre tie deti. Takže napríklad tie najstaršie, povedzme už, ktoré dokážu nejako aj vnímať niečo, tak tiež majú svoj vlastný duchovný program. S tým, že nejde nám nejako špeciálne teraz o formáciu detí, pretože toto je zamerané, tá duchovná obnova, všetky naše duchovné obnovy sú zamerané predovšetkým na formáciu rodičov. Aby rodičia potom boli dobrými rodičmi, manželia boli dobrými rodičmi pre deti. Takže môžu prísť s deťmi kľudne, o deti je vlastne postarané. Ak však napríklad chceli by prežiť manželia taký víkend, že bez detí, tak samozrejme, že to je ešte lepšie. Áno, budú mať ako keby, že o jednu starosť na pozadí menej, že čo teraz tie deti v tej animatorskej skupinke alebo pri tých svojich aktivitách majú alebo nemajú. Tak aj to, ale aj napríklad ten voľný čas, lebo keď je voľný čas, tak vlastne deti sú s rodičmi. Hej. Deti sú s animátormi vlastne vtedy, keď rodičia majú program, tak aj deti majú svoj program. Keď je voľný čas, tak sú vlastne s rodičmi. Ale keď tie deti nie sú, tak ten voľný čas manželia majú len pre seba. A o pár dní v našom spoločenstve Skala bude duchovná obnova, ktorú skaláci nazývame takže duchovná obnova jednotka. V minulom podcaste sme hovorili, že je to o vzťahu ja a Boh a vlastne aj tak sme začali tento náš dnešný rozhovor, že je to o vzťahu medzi mnou a Bohom. A je to vlastne taký prvý kontakt človeka, ktorý sa o skalu zaujíma a možno, že by chcel nejaké to duchovné dobro pre seba, tak ak by si mal opísať takého človeka, ktorý by sa na túto duchovnú obnovu hodil, aby k nám prišiel, že kto je teda ten človek, alebo aká je tá rodina, pre ktorú by táto duchovná obnova jednotka mohla byť zaujímavá. Fúha. Tak niekto, kto povedzme, že bol už v tomto roku bol na 2-3 nejakých duchovných obnovách, tak ja si myslím, že už na túto nemusí ísť. Ale niekto, kto proste dlho nebol na ničom takom, tak je to veľmi dobré. Teda povedal by som, že hlavne je to vlastne pre ľudí, ktorí sú hladní po Bohu. Ktorí túžia po nejakej zmene. Ktorí možno chcú zažiť niečo nové s Bohom. Aj v manželstve, aj v spoločenstve, v cirkvi. Je to aj pre ľudí, ktorých, poviem, už nič netankuje a vôbec netúžia nič zažiť a ani na myseľ nepríde, že také niečo potrebujú. Aj takéto prípady poznáme, že nič takéto nemal, žiadne túžby. Zrazu vlastne prišla nejaká ponuka. On ani nevedel prečo. Proste zareagoval, že dobre, tak idem. Nemal žiadne očakávania, žiadne túžby. A proste to bolo pre ňoho tak dôležité, že zmenilo proste celé jeho také videnie proste nejak sveta, manželstva, veci. Takže je to vlastne evangelizačná duchovná obnova. Čo to znamená evangelizačná? To znamená, že tam sa ohlasuje to dobré, čo Boh pre nás urobil. Tá radostná zvesť o tom, že Ježiš prišiel na svet, že Otec poslal svojho syna na svet, Ježiš prišiel na tento svet, že Ježiš zomrel za nás na kríži, že vstal z mŕtvych a že nám ponúka opäť spoločenstvo s Bohom. A že my môžeme opäť zažiť to, že nie sme nejako tak Bohom opustení, Bohom zabudnutí. Nikdy sme neboli, len my sme to tak vnímali. Ale práve cez toto ohlasovanie evangelizačné
môžeme my uveriť v to a môžeme začať vidieť takto svet. Že Boh je s nami v tom všetkom. A toto je, si myslím, že ak také niečo prežívame vo svojom živote, že sa nám zdá, že sme sami, že sme opustení, že nevieme, jak z konopy, že možno očakávame pomoc a pomoci sa nám nedostáva, že už nejako nevidíme to šťastie a to požehnanie vo svojom manželstve, vo svojej rodine, vo svojom živote a tak ďalej, tak to je presne pre nás. A do takého stavu sa môžeme dostať veľmi ľahko. Uh-huh. Duchovná obnova jednotka je teda veľkým Božím pozvaním, aby si znova dal šancu Bohu vo svojom živote. Duchovná obnova jednotka je teda časom, kedy sa môže naozaj obnoviť ten vzťah ja a Boh, presne tak, ako sa nazýva. Duchovná obnova jednotka je zároveň aj takým miestom, cez ktoré sa do spoločenstva Skala dá tak povedať vstúpiť. Na jej konci, na konci tej duchovnej obnovy, je všetkým tým manželom a tým rodinám ponúknutá možnosť, že ak teda chcete ďalej kráčať v tom vzťahu s Bohom, tak my vám to ponúkame a môžete kráčať spolu s nami. Ja sám som teda na tej duchovnej obnove jednotke bol, keďže sme s našou rodinou v Skale. A pamätám si na to, že to bol veľmi príjemný a skvelý čas, kedy sa presne toto udialo aj s nami. Takže by som to využil ako pozvánku a spýtal sa, že kedy a kde sa bude konať duchovná obnova jednotka. Máme aj taký plagátik, takže ja ho aj môžem ukázať na kameru. Takže duchovná obnova jednotka bude sa konať od 14. do 16. novembra v Centre pre rodinu na Sigorde. To je pri Prešove, 10 km od Prešova. Je to grécko-katolické centrum pre rodinu. No a čo ešte? No, máme kedy, máme kde. Už sme povedali, že kto by na ňu mohol prísť, že je pre rodiny. Už vieme, že kedy a kde sa bude konať. Tak už len otázka, že kto bude tým lídrom, alebo teda, že kto bude viesť tú duchovnú obnovu. My to vlastne riešime tak, že vždy zvoláme nejaký... Nerobia to stále tí istí ľudia. Takže zvoláme vlastne taký nejaký ten tím slúžiacich podľa počtu rodín. Viac menej jedna tá slúžiaca rodina pre 3 až 4 rodiny účastnícke. Takže ja tak typujem, že nás bude nejaké 4 rodiny, ktoré to budú viesť a samozrejme animátorov, ktorí budú ku deťom. Pravdepodobne s veľkou pravdepodobnosťou budeme tam my ako naša rodina, ako Horvátovci s manželkou. No a ešte pravdu povediac nemám tak celkom tento tím slúžiacich poskladaný, takže nechcem ešte prezrádzať. Dobre. Ale sú to veľmi skúsení ľudia, veľmi dobrí, veľmi priateľskí a na 100% budú sa cítiť dobre s nimi. Super, ďakujeme. No, teda vieme, že kto by mohol prijať toto pozvanie, vieme, že kde to bude. Nože napokon asi, že s akými očakávaniami by mohli prichádzať tie rodiny. Sám si spomínal, že môžu prísť rodiny, ktoré sú v kríze, alebo tie rodiny a tie manželstvá, ktorí sú na tom tak dobre, že nič nové neočakávajú a potom vlastne aj všetci medzi týmito dvoma pólmi, teda vlastne je to pozvanie
pre mnohých, ktorí chcú je to pozvanie pre všetkých, ktorí chcú na ceste k Bohu nejako vykročiť. Sú nejaké očakávania, ktoré máš ty ako líder a ako niekto, kto na tej duchovnej obnove bude? Alebo máš nejakú skúsenosť, nejaký zážitok z duchovnej obnovy a práve z tejto duchovnej obnovy jednotky, ktorý ťa utvrdzuje v tom, že toto je Božia vec, ktorú robíme? No, od ktorej otázky teda začneme? Od tej poslednej. Ja si ju pamätám, potom mi pripomeň ďalšie. Tých skúseností mám veľmi veľa, pretože vlastne my tú jednotku robíme každým jedným rokom v Skale, takže fakt akože, no, neviem či 20, ale a niekedy aj 2 počas roka. Takže naozaj veľmi veľa sme tých duchovných obnov už urobili. Myslím si osobne, že na všetkých jednotkách ja som bol s manželkou. No a tých skúseností je fakt veľmi veľa. Jednu si napríklad teraz pripomínam, kde prišli manželia, ich miestny kňaz, farár ich poslal s tým, že choďte skúsiť ešte Skalu. Prišli v piatok s tým, že sedeli jeden na tomto boku a druhý na tamtom. Ani nie pri sebe. Nie, že len mali podanú žiadosť o rozvod, ale potom, teda my sme to nevedeli, až potom druhý deň to nejako vyšlo až, alebo nepamätám už teda kedy, ale v každom prípade oni už vedeli, že v pondelok, piatok prišli teda, že v pondelok si majú ísť po rozsudok, že sú rozvedení. A prišli teda na tú duchovnú obnovu. No a v nedeľu, keď zvykneme tak sa zdieľať, dať taký čas, priestor pre ľudí, že kto chce, môže povedať nejaký zážitok z toho, tak v nedeľu povedali, že pôjdu v pondelok na súd, ale neprevezmu rozsudok, ale povedia, že Boh to všetko zmenil a že v plnom rozsahu to proste odvolávajú, teda berú späť. A viem, že potom naozaj žili ďalej v manželstve, dokonca prijali ďalšie dieťa do svojho manželstva a tak. Tak napríklad aj také niečo sa stalo. A potom naozaj kopec takých týchto, sa tak smejeme teraz, lebo sú to dlhoroční členovia a veľmi horliví, kde napríklad jeden z manželov nevedel, kde ide. Manželka ho proste vytiahla, povedala, že ideme tam, kde sú kone, lebo sme chodili na Stebnickú hutu a tam je taký ranč, dalo by sa povedať, hej, taký majer. Sú tam kone naozaj a je také pekné prostredie a tak. No tak on žil v tom proste, že ja neviem, idú niekde na nejaký relaxačný pobyt do prírody s koňmi a tak ďalej. No a potom zrazu vlastne zistil, že je na tej duchovnej obnove. Takže v ten prvý moment proste chcel odísť, ale potom po prvom večeri, keď videl, že to nie je taká nejaká tá duchovná obnova, ako sme začali, tak ostal, no a zmenilo mu to úplne život. To je presne vlastne jeden z ľudí, ktorý z tých chlapov, myslím, že som to spomenul v prvej časti, ktorý stával o 4:30 ráno, aby sa modlil. A celú svoju rodinu proste vedie takým spôsobom, že od základov sa tam všetko zmenilo. A prišiel teda s tým, že ani nevie kde ide. Hej? Takže manželky, volajte mužov. Takže je to až neuveriteľné. Človek by si povedal, že niečo také hádam ani nie je možné. Aby manželstvo, nie že pred rozvodom, ale vlastne v rozvode a prišlo na duchovnú obnovu a Boh im tak zmenil život, že vlastne zvrátili toto rozhodnutie. Za 2 dní. 2 dní, lebo to nie sú 3 dní, ale to je vlastne od pobedia piatka do nedele. Hej. Takže je to neuveriteľné. My častokrát vlastne potom, ako to už všetko, keď odídu tí poslední účastníci,
tak sa na seba pozrieme tí slúžiaci, že čo to sa stalo, čo sa to dialo, lebo v tom švungu, keď sme tam, tak to nestíhame nejako tak, ako sa nad tým čudovať, ale potom stále sme pod hlbokým dojmom proste, čo Boh robí a vieme, že to nie je o nás. Vieme, že to nie my sme to urobili. My sme len poskytli nejaký taký priestor proste pre Boha, aby Boh niečo robil. Aj tí ľudia musia poskytnúť priestor. Boh nikdy neznasilňuje ľudí. To nie je tak, že teraz niekto tam príde, niekto nechce ani uveriť Boha, ani nechce proste. Nie. Jednoducho Boh je taký, ako ho nazvať? Boh je taký amant, že si vie chytiť každé srdce. Boh sa vie dotknúť proste a dvoriť každému takým spôsobom, že nevieme mu odolať. Super. Akože k tomu nemám čo dodať. Akože chcel som niečo doplniť, ale nie. Akože Boh je... Ako ja viem, že to sú také príklady moje nejaké... ale ja to tak vnímam. Ja tak vnímam proste, že ja častokrát Ježišovi proste hovorím, že ho milujem. Lebo on mne to hovorí. Lebo on mne to hovorí, ja to potrebujem, ja to očakávam od neho. A môj vzťah od toho momentu, keď som tak nejako začal ho nejako ináč vnímať vo svojom živote, lebo nevždy som nejako Boha veril a vnímal ho ako živého Boha, a ktorý ma miluje. Ale od toho momentu proste ja viem, že proste jeho láske sa nedá odolať. A toto je vlastne to, že o tom je tá duchovná obnova. Preto to robievame teda, hej, lebo našou úlohou je len vytvoriť priestor a čas pre ľudí, aby mohli vstúpiť do Božej lásky. No, keď sme, aj to bola dobrá otázka, čo si dal na začiatku, že prečo treba výjsť von zo svojho prostredia. Lebo častokrát sme v neuveriteľnom takom tom zhone. Proste o veciach, ktoré sa opakujú a stále musíme ako keby riešiť základné ako keby potreby svojho živobytia, svojho fungovania a hej, doba je ťažká. A ťažko nájsť a vstúpiť do Božej lásky, kde si v tomto. Hej. Takže našou úlohou je len a až proste vytvoriť ten priestor a čas na to, aby ľudia mohli vstúpiť do Božej lásky. A keď tam prídu tí ľudia a podarí sa nejako tak naozaj spoločne, lebo Boh je v spoločenstve tiež. A podarí sa nám naozaj vyjsť zo seba a nielen my, ktorí slúžime, ale aj tí, ktorí tam sú, lebo to je to, ako náhle vlastne prekročia brány toho centra a začína duchovná obnova, sme už všetci na jednej lodi. A od každého jedného z nás potom záleží, ako proste necháme ten prúd tej Božej lásky vytekať z nášho srdca a potom do toho prúdu, do toho mora Božej lásky vstupujeme. A to je celé. Potom, keď vlastne vojdeme do toho priestoru času Božej lásky, nemôžeme výjsť z neho tak istý. Toto je vždy každý jeden človek. Naozaj som nezažil za tie roky, aby niekto povedal, že sa ho to nedotklo. Viac, menej, tak, onak, ale každý vlastne bol dotknutý Bohom, lebo to sa nedá. Ja tak hovorím, keď si v mlyne, tak nemôžeš prísť úplne čistý. Musí na tebe aspoň trošku múky byť. Veľmi sa mi páčil ten obraz tých zaskočených slúžiacich potom, ako odišli tie účastnícke rodiny, že teda sa dívate na seba a sami sa čudujete, že čo Boh dokázal urobiť. A myslím si, že to je obrazom celého spoločenstva, nielen tej duchovnej obnovy, že tak ako sme spomínali v tom prvom podcaste, že po tých dlhých 20 rokoch vlastne sa môžeš ty ako líder a tí, ktorí sú v líderovskom týme, ktorí sú ti blízko, ktorí prešli tou formáciou,
tak asi sa len môžete tak ohliadnúť a s údivom ďakovať Bohu za to, že čím skala je a čo vlastne pre ľudí a pre skalákov, ale aj pre cirkev ako takú vlastne robí. Že je to niečo, no ten obraz tých udivených slúžiacich, ktorí sa neveriacky dívajú na seba, že až toto Boh mohol urobiť, že to je ten obraz, ktorý teraz skala po tých 20 rokoch vlastne vo svojom jubileu môže tak zažívať, že vy a my sme vlastne len udivenými nástrojmi, cez ktoré Boh môže konať v tomto svete, cez ktoré môže konať v rodinách, cez ktoré môže konať v manželstvách. Vždy to tak zažívam. Od prvého momentu, teda po svojom obrátení, mám ten zážitok vlastne, tú skúsenosť s Bohom, že Boh predčí všetky moje očakávania. Ale tiež sa učím tomu, že mať očakávania je veľmi dôležité. Lebo keď ich nemám, tak Boh nemá potom čo naplniť. Mm-hmm. Takže ja aj s tými očakávaniami idem, ale častokrát stojím v nemom úžase, čo Boh dokáže urobiť, čo Boh robí. Ale ten obraz môže nám byť blízky, nám rodičom, keď napríklad sa nám niečo dobre podarí s deťmi, že alebo tak možno ináč, že deťom sa niečo dobre podarí, že napríklad deti sa nejako tak pekne začnú modliť, alebo proste vidíme, že niečo dobre proste urobia. Keď deti odídu, tak sa na seba pozrieme. Nie? Rodičia, že my sme im to dali. Áno, že odkiaľ sa toto nabralo. To je presne to, že my vieme, že aj od nás, alebo cez nás, ale my vieme, že nie je to z nás. Že to nie len my. Že niečo je tak veľké, niečo tak iné, že to nie je naše. Takže to je tá skúsenosť, vieš, že potom naozaj tak pozeráš, no nemôžeš to vyjadriť pred deťmi, nemôžeš sa priznať, lebo musíš sa tváriť, že to my takto všetko vieme, my toto všetko takto robíme. Hej? My už sme dávno tak chceli a pripravení a tak. Máme plán, aby sa deti nebali, aby nám dôverovali. Ale nakoniec vieme, že to nebolo len o nás. Že to proste tam bol Boh. Takže to je tá skúsenosť. A myslím si, že týmto by sme mohli dnešné naše rozprávanie ukončiť. Viac informácií nielen o našej duchovnej obnove jednotke, na ktorú vás chceme pozvať, ale aj o celom spoločenstve Skala nájdete na internetovej stránke www.skalarodin.sk alebo na našom Facebooku. Prípadne môžete osloviť aj vašich známych, o ktorých viete, že sú v Skale. Oni vás veľmi radi nasmerujú. Tak aj dnes sme už na konci. Počúvali a sledovali ste historický druhý podcast spoločenstva Skala. Dúfame, že sa vám páčil a čo skoro vám prinesieme aj tretie vydanie. Za to dnešné ďakujem môjmu hostovi, otcovi Petrovi a všetkým vám za to, že ste nás sledovali a počúvali. Prajeme vám veľa Božieho požehnania. Vidíme sa na jednotke.